Ahojte, dnes si predstavíme tretiu úroveň Destination Blue na Patreone a síce balík Business Energetics. Business Energetics obsahuje všetky informácie z predchádzajúcich paketov plus dodatočne energetické potenciály s rôznymi zámermi a témami hlavne pre biznis prostredie, čiže biznis prostredie, pri biznis témy, pri streamoch budete vopred pozvaní na konkrétny stream, kde budete mať povolený aj chat, čiže môžete priamo posielať otázky, vaše komentáre k danej téme, ktorú práve budeme preberať. Čiže tam nejaké VIP pri live stretnutiach, fan otázky, materiál za oponou, dozviete sa o materiále za oponou a exkluzívny a iný exkluzívny obsah. Takže pripojte sa, teším sa na vás. Pozdrav z Thajska, ahojte.